Mediálne najznámejším podujatím je úspešne medzinárodné podujatie na podporu čítania. Noc Andersenom, ktoré sa organizuje pri príležitosti výročia narodenia dánskeho rozprávkara Hansa Christiana Andersena 2. apríla. Od roku 1967 je 2. apríl vyhlásený za Medzinárodný deň detskej knihy. Podujatie na podporu čítania detí už od roku 2006 koordinuje Spolok slovenských knihovníkov a knižníc a Slovenská asocia knižníc. Do tejto mohutnej akcie sa zapájajú knižnice s cieľom podporiť rozvíjanie čítania detí. Podujatie sa koná vo všetkých regiónoch Slovenska a každoročne priberá väčší počet verejných a školských knižníc. Počas noci s Andersenom trávia deti nezabudnutelnú noc v knižnici a takýto silný zážitok pozitívne podporujú vzťah k čítaniu, ku knižniciam a kultúrnemu tráveniu voľného času. Naša škola sa do tohto projektu zapojila už tretíkrát. V noci z 29. marca na 30. marca vo vyše 20 krajinách na 1764 miestach sa v tento večer čítali Andersenove rozprávky. Nás bolo len 30, ale bolo nám výborne. Na úvod nám prišiel sám pán Andersen, ktorý nám porozprával zaujímavosti zo svojho života a prečítal nám jeho najobľúbenejšiu rozprávku, ktorou bola Princezna na hrášku. Všetci žiaci sa postupne striedali v čítaní jeho známych, ale i menej známych rozprávok. Taktiež sme si vytvorili niečo ručičkami a po večernej hygiene sme ľahli s rozprávkou spať. Po rannom vyhodnotení sa všetci žiaci postupne rozchádzali domov, kde mohli svojim rodičom porozprávať o zážitku predošlého večera. Už teraz sa nevieme dočkať ďalšej noci s Andersenom na ďalší rok. Viete, ako vyzerá Andersen? Tu máme jeho podopisej. Krásny čierny frak, čierna... Podarilo sa nám zavolať koho? Pána. ...že pochádzam z ďalekej krajiny, z Dánska, z mestečka Odense. Akého mestečka? Odense. Je to ale milé, pán Andersen, sme veľmi radi, že ste k nám prišli. My totiž dnes máme noc správe. Vy máte moje knihy? Áno. A kde žijete teraz, pán Andersen? Teraz? Nož? Na tomto svete ja už teraz nežijem. Odišiel som do svojich rozprávok. A tam ma môžete kedykoľvek vidieť a čítať. Práve preto, lebo je to zvláštna príležitosť. Raz za čas, ako je táto, ma môžete privolať. Ale nie stále. Nie stále. Len raz za čas. Lebo ste chceli. A čarovným zvončekom, ktorý som počul, ten ma priviedol k vám. To nebude a prečo ste ma privolali práve dnes, deti? Bol raz jeden princ a chcel sa oženiť s princeznou. Musela však to byť ozajstná princezna. Cestoval po celom svete a hľadal opravdivú princeznu. Ale všade nebolo niečo v poriadku. Princízen bolo dosť, čo naučili. Počúvajte chvíľočku ešte. Monika. Čo keby sme sa pozdravili v dánštine? Po dánsky. Naučíme sa. Na svidania je po... Ľudovým umelcom. Povedz pastierovi, že mu dám 10 voskov a 8
od mojich dvorníkam. Ako to máme postávať pastiera?